Už si sa niekedy pristihol alebo pristihla, že utekáš k chladničke, keď si emotional, damn it! frustrovaný, unavený alebo smutný? Áno, presne toto je emocionálne jedenie. Ale nezúfaj, nie si v tom sám. Chceš vedieť, ako sa mu vyhnúť a cítiť sa naozaj slobodnejšie? Tak počúvaj. Poprvé, identifikuj spúšťače. Čo ťa vedie k tomu, že siahneš po jedle, aj keď nie si fyzicky hladný? U mňa to bol stres spojený so strachom. Keď som opustil prácu snov a začal s manželkou podnikať, v hlave mi hrala pesnička, ktorú som nechcel počúvať. Budeme mať dosť klientov, uživíme sa, budeme mať na výplaty, sme vôbec dosť dobrí. No a párkrát som sa pristihol, ako si obalujem nervy v čokoláde. Ale ako si už určite zistil, alebo zistila, následné výčitky sú oveľa horšie a celú situáciu len zhoršujú. Ak vieš, čo je tvoj spúšťač, vieš s ním bojovať. Niekedy je to len to, že si uvedomíš tú emóciu za tým a to môže zmeniť celý príbeh. Po druhé, vyplň tú medzeru inak. Namiesto jedenia chod na prechádzku, zavolaj kamarátom, pusti si hudbu, tancuj ako blázon v kuchyni, proste daj svojmu mozgu novú cestu namiesto toho starého vzorca. Smutím, alebo neviem čo, tak jem. Hlavné je, aby ťa to rozptýlilo a sústredil si sa na niečo iné. Po tretie, zver sa. Potlačené emócie sú často spúšťačom emočného jedenia. Porozprávajte sa s priateľom, s rodinou alebo s terapeutom. Zdieľaná starosť je polovičná starosť. A možno nakoniec zistíš, že ten koláč ani vôbec nepotrebuješ. Za štvrté, zíde z očí, zíde z mysle. Prestaň kupovať nezmysly, ktoré ťa dostávajú do pokušenia. Ak ich doma nemáš, aj keby si na to mal chuť, tak si to nedáš, pretože to doma nemáš. Ale je fajn mať vždy po ruke nejaké zdravé alternatívy. Ovocie môže byť skvelou voľbou, keď ťa začne lákať na niečo nezdravé alebo extrémne kalorické. No ak máš slušnú zásobu, proste sa jej zbav. Emocionálne chvíle dostanú na všetkých, ale kľúč je v tom, ako sa s nimi vysporiadame. Ty to máš vo svojich rukách a môžeš to zmeniť. Takže na budúce, keď príde nejaký emotional, damn it! Vyskúšaj najprv identifikovať spúšťač a následne vyplniť medzeru. Nebuď na seba príliš prísny, si len človek. Všetko chce čas a preto využij krok 3 a zver sa tu v komentároch. Čudoval by si sa, koľko ľudí rieši podobný problém. A zdieľaná starosť je polovičná starosť.